Pozor, na vejce, krokodýl je tam. Už nikdy se nevrátím, Vodka Mári. No jdem. Co? No jdem. Stará, počkaj, hned ti to tam dám. No musíte naskočit. Papi, počkej, pojď tady, já musím jít dozadu. Už se vozí, jo. Já musím sedět na kormidelníkovi. Malinko. Já ti dám. Ty vole, to bude rána, toto bude rána. To bude rána. Sa mu neuveriteľne vzdialuje. Dajte pokoj, prosím. Oto, kde ty ťane? Víte, ale buď blízko, lebo ja nemám skúsené práce. A to je ono! To je ono! To sme chceli. Eskimáka. Ryby na to budú predikávať. Počkaj, počkaj. Ukážem. Pozri. Skoč do toho. Aj teta. Je tam. No. No a teraz už vieš, že sa ide na vodu. Počujete, ale poďte na to, že sme na vode, hej. Už plávajú. Joj. Ešte. No daj veselo, obťahneme vás. Určite, dobre, dobre. Ja by som ich prekotil. Už sa vozila. Nie, ja tam mi plachtu roztrhnul. Ale tu sa, tam vozíš tu. Ako to odborník, už môže ísť kapitán.